Takže pozdravujem vás všetkých a rozhodol som sa, že spravím sériu videí ohľadom fotovoltaiky, keďže je to celkom aktuálna téma a momentálne to zažíva veľký boom. Snažil som sa nájsť na internete nejaký kompletný postup, ako si zmontovať fotovoltaiku, aspoň tú časť, ktorú môžete vykonávať bez toho, aby ste mali príslušné normy a predpisy na zapojenie elektroinštalácie. Pozrel som niekoľko videí, bolo to niekoľko hodín presedených za internetom, za YouTubeom. Nikde som nenašiel taký komplexný tutoriál, ktorý by mohol záujemcom a amatérom, ako som ja, ktorí nerozumejú elektrike, pomôcť pri stavbe, montáži a predpríprave fotovoltaickej elektrárne. Takže pustíme sa do toho a budem to postupne zverejňovať v jednotlivých sekciách alebo v jednotlivých videách. Čo som robil, ako som robil, prečo som to tak spravil a snáď to niekomu pomôže. Takže dúfam, že sa vidíme pri najbližšom videu.